Zrozumieť to bolo vždy. Nebol zápas, ktorý nebol taký, že by sme sa skoro pobili a nepobili a tak. To bolo. A prečo tak myslíte? Už to brali všetko, aj naši vedúci to brali už ako normálne. To brali ako... Bolo. Ale oni hovorí, že to bolo... Veľmi to brali z rezervu vtedy a to bolo šťastie, že to tak bolo, lebo...